Dneska máme extrémnu zimu, včera bolo plus 8, dneska je minus 8, takže taký teplotný skok. A pokračujeme v ťažbe hrubých bukov. Dneska mám sklad blízko, v podstate tu za tou lúčkou mám hneď cestu 50 metrov. Mám tu hrubý dvojak, hrubý, a jeden je ešte tam, no uvidím, či vezmem obidve. A musím to cez mladinu ťahať, lebo no, všade je mladina, nedá sa to bez toho. Ale tu prejdem len 30 metrov a už pôjdem vonku. Dobre, nechaj tak. To mi aj bude dosť, sklad mám blízko a tam mám ešte ten jeden, to by som musel k nemu cúvnuť, a idem s tým preč. Tak nejako sa mu nechcelo, je ťažký, uvidíme koľko bude mať kubíkov. Ten spodok má 6,73. ...46, 47 12, dve štvorky som ešte odrezal.
Takže pred touto fúrou sa mi roztrhla reťaz, rezal som jednu hrču ešte vzadu, ale nestihol som už dorezať aj štvorky. Švagor mi dal reťaz. Tak teraz idem ešte dorezať tie dva kusy z minulej fúry a manipulovať toto. Tak, tu jedna nádržka bude aj málo. No ja beriem jedného buka a zase jednu borovicu. Beriem tú obludu, čo som natáčal, jednu už mám za sebou. Tak dali sme ho trošku, aby sa otočil, dúfam, že ho, no dobre ide. Obluda. Ešte mu treba tam ten predok dorezať. No. Poďme. Zem je rozmočená ešte. Má 78 a takto má tiež 78. Spravil som z neho osmičku. 8,78. A toto má 10,56.
Ak to boli popri hore do kopca, lebo som zvalal, že švagor rúbe, tak som utekal natočiť od traktora. Takže poriadne bučiská 2, takže poriadne. No a keď je na sklad blízko a netreba ťahať do kopca, tak je to radosť také robiť. Lepšie mi bude na sklade. No, paráda. No a beriem teraz túto jednu obludu a ešte tieto 2 hrubé. Takto sa ťahajú kubíky, super, a mám za odmenu, keď sa trápim v plate a ťahám po jednom kuse kilometr. Teraz mám na sklad 300 metrov a dolu kopcom, sa dá povedať. Dneska to šlo super. Ja vám ďakujem za sledovanie a vidíme sa pri ďalšom videjku. Nezabudnite na odber, like a aj komentár. Čaute.